Prvý júlový víkend v areáli Rozhalka v Pezinku patril Bratislavskej vysokej škole práva a drezúre. Drezúra je jeden z najstarších olympijských športov. Je to drezúrna disciplína, ktorá sa jazdí na obdĺžniku 20x60 alebo 20x40 metrov. Rovná plocha, kde sú predpísané písmená a cviky, ktoré sa medzi nimi jazdia. Hodnotí sa kvalita koní v prvom rade a potom ich jazditeľnosť, súlad medzi jazdcom a koňom, predvedenie jednotlivých cvikov. Príprava koňa na drezúrne jazdenie trvá viac rokov, záleží to od úrovne, od stupňa výcviku. Kone s drezúrou začínajú v podstate okolo 3. 4. roku ľahúčkou prípravou. Na preteky prvýkrát sa zúčastňujú najskôr v 4-5 rokoch a kompletný drezúrny výcvik až po najvyšší stupeň v drezúre trvá okolo 5, 6, 7 rokov, závisí od koňa. A prečo práve o cenu rektora Bratislavskej vysokej školy práva? Tu nejde ani tak o názov, ako skôr o takú systematickú podporu športu našej vysokej školy. Máme tu už 8 koní, ktoré sa zúčastnili týchto pretekov. Sme sa museli rozhodnúť pre jeden z tých troch, to znamená parkour, dostihy a drezúra. Zatiaľ uvažujeme iba o tejto drezúre, ktorá je navyše na Slovensku najmenej rozvinutá, ale vo svete je mimoriadne populárna, uznávaná ako taký klasický kráľovský šport.